Je tu ďalší diel série Taliansky s Jetim. Som v kapitole Základ 1 a na rade sú tipy. Vítaj v kurze taliančiny. My túto lekciu dávame až po troch ozajstných lekciách, pretože dovtedy tie tipy neboli dostupné. Najskôr začneme osobnými znamenami. Jo znamená ja, tu je ty. Lui je on, lei je ona. SOS sú archaické formy pre ono. Noi, vy, voj, vy, loro, oni, keď hovoríme o ľuďoch. A eset, archaický tvar. Členy, mužský člen je lo, určitý mužský člen. Používa sa pred z, s plus spoluhláska, pred gn a pred nejakými zriedkavými zvukmi spoluhlások. Il je tiež mužský člen. Používa sa všade tam, kde sa nepoužíva lo. Takže pri mužoch je to komplikované, lo alebo il. La, ženský člen. Tam nie sú žiadne pravidlá. L je používaný pred samohláskami. Neurčitý člen. Uno, mužský rod, používa sa podobne ako lo, pred z plus s plus spoluhláska. Gn, dúfam, že si to nejaký zvuk tých spoluhlások gn, aj pred nejakými zriedkavými zvukmi spoluhlások. Un je mužský rod, používa sa všade tam, kde sa nepoužíva uno, podobne ako lo a il. Una, ženský rod, to je jedno, kde to použijeme, a un ženský, zaujímavé, a ten sa používa pred samohláskami. Tu nie je jasné, či L určuje mužský alebo ženský, a tu dali un iba ženský pred samohláskami.